Takže čaute. Ja som Tadeo a som tu s mojím kamošom. Ja som Spájo. Spájom. No a rozhodli sme sa natočiť video a keďže je to moje prvé video, tak no, bude celkom aj dlhé, povedzme, a môžeme začať hrať. Čo povieš? Dobre, ja by som chcel rovno útok. Fáza 4, dobre. Na koho? No na strede by som šiel. Aha, tak dobre. Nejaké veci? Môžeme. Čo zobrať na strede? Počkaj, kde si? Zobrať na strede. Vidím ťa. Zazvoň si. Aha, chápem. To sú retardi. No nič. No poď. Hop, hop. Hop, hop, tu. Ne, počkaj, to je... Kde si? Aha. Tu. Dobre. Poďme na stred. Môžeš ísť za mnou rovno. Ja viem, kde je stred. Sorry, že mu tak seká mikrofón, ale to je už jeho práca. Počkať, stoj, spí. Ja niečo skúsim iba... Neviem, či to všetci budete počuť, ale asi nie. Tu je to. To je môj malý bráško. Uí. Sme boli v tomto. No, poď. Hey, Už som na strede. Can we go thrift shopping? Ty kokos, naši sú takí borci, naši sú... No, oni tu je voda. Počkaj, tak nie, dobre. To nedám. Oni začali stavať tunel. Dobre. Ja som chcel, že prípadne dám pesničku do videa, ale asi nie, táto pesnička nebude dobrá. Tak skúsim nejakú inú. Hop, na stred. Ja už som v strede, takže... Už... Ja som na strede u červených. A zelenia uši. A zelenia uši hnedé uši. Ne. A ne, oni sa... Ja idem rovno útok a kašlem na nich. Homer. Na strede. A, bum. Ne, prečo? Mi sa to hrozne laguje. Hop. Mám pol srdca. A žijem. Mám pol srdca, ale žijem. Ja stále žijem. To je blbosť. No ja ešte... Ale ešte po mne jeden s diamond mečom. Takže ja sa bojím. Hop. Rýchlo na ňo. Celý gold. Yes, nice. Nice. Dobre ja. Teraz rýchlo skáčem dolu a zabijem sa, lebo mám 1 HP. Rýchlo. Iron chest place. Dobre, to mi nepomohlo. Zomrel si. Vidím. Už tam vidím. Tadeo LP. Daj. Ups. Pardon. Ups. Mňa by zaujímalo, že kedy možno uvidíme takého zombika. Aha, tu je Pája, volá sa Pája a je s plášťom. Ja to piam veci. Jak sa volá plášť? Ja neviem. Cape? Nejak, neviem. Gogo to hovoril v jednom videu na Mainuj, lebo on mal ten starý skin a dal si, no, normálne plášť. No tak, neviem teraz, jak sa to volá. Fakt neviem. A možno, že sa odpojíme zo servera a pôjdeme na nejaký iný. Že spí. Teraz som to pojala nejaký retard. Tada. Dobre. Môžeme ísť na to. No poď. Poď. Čas jak? Ty naši tu spravili. Nice.
Naši tu spravili bludisko, Ježiši Kristu. Hej, jeden tu má diamond meč. Ochráň ma, prosím. Keďže ty máš diamond meč a ja mám taký prd s mákom. A ja mám strašné lagy, ale fakt prepáčte, ale to sú strašné lagy. Ale že Dovidela strašné. som. A ja som mal. Hololololol. A keď som začal bojovať, som ich Aha, mal. to si... Ne, to nie si ty dobre. Ja som Počkaj. proste... Kámoš, ja ti Ja som na strede. Počkaj, tak ja Vieš- idem na stred. Ale úplne na stred. Ale strašne, že až úplne, až mega, normálne. Že king, teda chladné. Vidíš tenisky. Ja by som už chcel takého zabiť, lebo mám strašný hlad. Vieš čo? Ja kašlem na nich, ja si to tak pekne geniálne obídem a cez stredok sa prepašujem ku komu mierim? Ku yellow. Počkaj, aby som rád išiel ku green. Aha, to je hneď tam. Nice. Hop, skok. Oni po mne strieľajú. Zmrdí, pália. Fú. Dobre, tak ja kašlem na nich. Čaute, chlapci? To je mega. Nechaj ma. Dobre, už sa bojím sa pomaly. Hop. Ja ich zrhám. Hop. Bum, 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 bum. Ne. Utekajme rýchlo. Ja nemám hunger. A to je zle. A beží za mnou jeden. Aha, nechaj ma. Slitování, prosím, slituj sa. Ne, tak nič. Vieš, čo bude sranda? Toto je mega. Hej, cez OBS, keď natáčaš, tak vidíš 1000 obrazov. Mega. Kolotoč. Hehe. Na nič. Dobra. Fuj. Keby som ti náhodou neodpovedal, tak náhodou, keď tak jem. No však ja žerem polievku. Ňam. Nice. Ja neviem polievku. Polievka je zdravá. Aj so zeleninou. Teda. Badž. Ja jem kolena. Aj kolienka, tieto? Hej, nie ľudské kolena. Ja viem, aké, ale tieto na jedenie. Vieš, ľudské... Hej, že kuracie kolienka, ježišku. Počkaj, ja som jaký? Ja som blue, dobre. Sám neviem, aký som. Fakt ľudia, sorry za to, že sa mi seká jeho mikrok, ale ja za to nemôžem. Lebo on má taký sprostý mikrok. Počkaj chvíľu. Abyste si mysleli, on je čumpas. Nie, dve treba. Ale keď som full diamond, dve treba nič. Čo si tu hovoril? Čo si tu hovoril? Že beží za teba, že odzadu na teba sa otočí žlutý full diamond. Bacha, rýchle. Aha. Ja, hádaj, kde som. Neviem, ani to nechcem vedieť. Lebo som presne za tebou. Sex. Hej, vidíš, my sme v dia, oni sú iba v iron a my sme v dia a vieš prečo? Lebo máme modré brnko a modré brnko znamená čo? Dia. Dobre, tak ideme rovno na green. S tým nebudem patlať. Ideš so mnou? Ne.
Ja idem tady to. Apokalypsa. Puc. Tuc, Ja som- tuc, tuc. Ja som povedala puc, nie tuc. Počkej, tak ja musím rýchlo prešprintovať cez to bludisko. Wow, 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 wow. O, tak nič. Ty kokos, my sme spravili reklamu na tuc. Vieš, čo sú tie keksiky tuc. No, tuc, tuc, To sme tuc. spravili tuc, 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 tuc. Ne, prosím, nechaj ma. Dám ti kvietok. Počkaj, dám vám kvietok. Počkaj. Žltý, prosím. Dám vám žltý kvietok. Ne. Ja som im dal žltý kvietok, oni idú stále po mne. To nie je fér. Dobre, už nejdu. Buď na chvíľu ticho. A počúvaj. Oj na hore dva duby, oj na hore dva duby. Ven! Ty kokos. A sila. Jeden tu má, jeden zelený tu má hacky. A ja neznášam hackrov, blbý. Ale nič proti vám iba. To má hacky. Tebe si šlo? Ne, počúvam pesničku. Taká pesnička Dva duby. Ale to neviem, či budete počuť, asi ne. Lebo ja nemám tak hneď mikraga. Asi to nebudete počuť, keď to nepočujem. Ja som to počul. Počkaj, tak musím si to tak... Ale toto, teraz som to nepočul. Ja tiež som sám, na líce ťa poboskám. Že by sme natáčali, ale... Počkaj, no čo? Že by sme natáčali, alebo... Film? Čo? Chceš, aby sme natáčali, alebo aby sme počúvali muziku? Ne, však asi natáčame, ne. A mne to je jedno. Ja natáčam, ne ty. Hehe. Au. Sa mne to hitlo? Jau! Sakra blbečku. Nech mne. Au, ty sviňo! Jeden sa to volá Kač. On sa volá Kač, lebo stále kadí. Au! Ja to musím asi vycenzurovať. Ten kat sa asi díva na toto video, lebo som mu dačo povedal o ňom a on ma podpálil. Ťažko. Sakra! Ešte to Je video... ďalej. Hej, asi ťažko, keď som to video ešte ani nevydal. Ťažko, že sa pozerá, ťažko. Nechme, vodo. Wá? Nenaháňa vlastne, au! Jaj, to je tento starý trik. Aha, no, to poznám. Nechme. To si musím poriadiť aj ja. To je taký blbý buk. Čumbolína. Nech nás. Bombolína. Je bombóna. Jeden tu nosí bombóny v kapse. Aha, tu. Hej, ty neger. Neger. Neger, chvácen. Aha, tu. Sakra, ty vôbec smradlavý. Spito dier. Tak poďme hľadať čo iné. Keby mi tu ten neger nezavádzal, to už by som bol tam. Konečne. Ora, dva doby. Sorry. Ojej. Ja som ho zabil? No. Vieš, čo mám Dobre, to on mňa vieš, čo? zabil. Ne. Počkaj, ja sa pozriem, či videa, dobre.
Máme to a teraz toto. Dobre. Šitek. Teda, Natáčame, nie? no, Natáčame. podľa toho, čo vidím, tak asi áno. Počkaj, ja sa pozriem ešte na na YouTubeko. Či fakt ako... Skúsim na budúcom tomto videu dať facecam, ale neviem, či to fakt mám robiť, alebo nie. Počkaj, tak, sorry. Ale len teba. No však a koho iného? Mňa? No však a koho iného, keď mňa? Jasné, že mňa. Hej, ale ja mám Windows 8, takže... Kámo, kapíš? Ja by som ťa ani nemohol natáčať, lebo to by sme nenatáčali ani. Počkať, ja sa pozriem na tohle. Sorry, že to takto robím. Počkaj, nedá sa. Dobre. Takhle. Či fakt? Nejdeme hrať stavu. Čo? Počkaj. Byl si vyhozen na další 5 minút. Shut up. Idem na vecko, dobre? Tak Ne, počkaj. čakaj. Idem na vecko, počkaj. Čo ti chcem povedať? Ideme na MC Titan a tam budeme hrať to stavy a hádej. Dobre, môžeme, ale teraz musím ísť rýchlo preč. Počkaj. Rambo. Šiel sa vyšťať. Keby ste chceli ísť na MC Titan, tak je IP na play, tvrdé I, polo A, tvrdé I, bodka, MC Titan, bodka cz. Čo si im hovoril? IP na MC Titan. To dám do popísku. A daj Bcraft, tak to máte v popisu. Počkaj, ty už teraz chceš ísť? No, teď. Počkaj, tak MC Titan, musí sa mi načítať. Takto, Už som tam. join server. Ja to dám do popisku IP. Dám IP aj na Bcraft. Počkaj, lomeno. A toto som nedomyslel. Teraz budú vidieť moje heslo. To je aké zle. Dobre, tak ja si ho potom aj tak zmením. Login. To nevadí, ja si ho potom zmením. Na všetkých serveroch, čo som. Ja mám na každom serveri lomeno login, nie je toto, čo som teraz napísal, ale iba na tomto a na Bcrafte. Lebo ako fakt. Však oni videli to IP serveru, keď sa pozerali. Ba to hej. Dobre, tak som tu. A potom si dám change password a kde si ty? Tu je keby Portál. Dobre, do poršlu. Staviej a hádaj, 2 hráči. Čo tam? To bolo retardované. No ale, čakaj. Tak čiky na mne. No som tam, kde si ovca? Tu si ovca. Tu si poď sem prem Nevidím ťa, ovca. chápeš? Mňa sa to ešte načítava. Nereagujem, Minecraft. Ja dobre, vidím ťa. Ovca, poď sem. Ale tam, kde sú hráči, aby sme ich mohli ošaliť. Oni sú odtiaľ. Nič. Tu sú dva. Ale to je e-game. Tak poď. Tady. Ideme Tam je hrať. 0. No veď, ale ideme hrať teraz poctivo. Ideme byť poctiváci. Dobre. Tak poď. Dobre, Arena tak- 10. Dobre, môžeme ísť. No tam. Hráme poctivo, okej? O čo tu vlastne ide? Jeden stáva a druhý háda.
ešte raz to vysvetli, lebo bola pustená pesnička. Jeden proste musí z nás, to sa samo vyžrebuje. Je to lepšie. No jeden proste stáva a Tak toto je... aj to musím uhádať. Stávaj. Takhle. A to už je čo? No pozeraj, ne? Takhle. A to čo je? Jej! Ja si viem. Ne, to není ono. A je černá vlna, tu je černá vlna. Takhle. Tak. A... No a čo to je, prosím? To čo je? No musíš to vedieť. Je to medzi itemy. Ne. To není, ježiško, no, tak to není to. Je to sekera, rýchlo píš, sekera. Sekera. To nevieš. Ale keď už bude koniec času, keď už bude koniec... Čo? Hej, teba to dalo stavať a ťa to odpojilo, si všimol? No hej, čo? Tak to... Keď bude koniec času, tak ti to potom poviem. Keď už bude 5 sekúnd. Počkaj chvíľu. Ďalej. Hop, rob. Sem späť. Rýchlo, čas nám beží. Ešte nie. Ja fakt neviem, jak sa to robí. To potrebujem dlho robiť. Čo to sakra... Je to záchodno. Ježiš, ja neviem stavať. Fakt diváci, fakt sorry, ale to ja neviem stavať. No, ja som vedel, čo je to záchod. Ale, no určite, no. Ale času. Ty kokos, toto bude ľahké. Dobre. A kde si ty? Auto, loď, alebo čo? Nie, ty si tam. Sekera, lopata. Nie, ty to musíš písať, nie hovoriť. Nie, ty to hovor. Aha, už viem. Je okno. On mi to nepísal, prisahám, že som to on mi to nepísal. A raz jeden mal, že... Počkaj, teraz musíme čakať, rýchlo kancelník. Tu Oni sú sú dvaja. v jednej aréne, počkaj. Hej, poď sem, tu sú dvaja. Tu sú traja, dokonca Štyria. Kde si? To tam. Kde si? Ty nie si v tej aréne, Som. Si? Ja som tam. Áno, poď tam rýchlo, ďalej. Rob, Rýchlo. si tam. Pripoj sa tam. Ja som tam, ale keď tu je viac hráčov, tak to samozrejme spravodlivosť nie. Ja sa nevidím. Žiadna Ja ho vidíme. spravodlivosť Ja ťa vidím, Ty kokos. Keď bude on stavať Spike, Tak ja mu to poviem. no tak ty mu to povieš, ale hneď, úplne hneď. Nie. Áno. Budeme hrať poctivo. Ty kokos, to čo oni píšu? Oko? Záchod. Hlava. Tak Oko. počkaj. Čo to môže byť? Ja som napísal. Telka. Ty vole, to čo môže byť? Televízor. Auto. Kokos, že nevieš stavať. Čo on uhádol? Bobek. Ne, oni si píšu spolu. Vlak, teda volajú. Bobek. Bobek. Aha. Co to bylo? Okno, že by? Je okno, to je okno, áno. Okno. Ty kokos, vie to má stavať do výšky. Okno, rýchlo, kašli na to, okno, rýchlo. Konečne. Dobre, tak smola. Zostava. Táto čuraka. Tá im to povie, co stavím. Sleduj, Som čo je zvedavé, čo postaví. záchod. Tak. Ne, bože, na to sa krivo. On nevie stavať. Tak, ne. Kokos, to čo je?